Čo je ľudia? No, my zatiaľ niečo... Počkaj, to bol nejaký dom? Počkaj, jej! No, našli sme nejaký rozbitý school bus, takže sme s tým išli, skúsili sme niečo Čo jazdiť. to je? Máš impostor avatar? Čo to je? Čo to je za raketu? To je raketa, alebo čo? Čo? Čo to je tam? Čo je tam hore? Počkaj, ja si tu dám To je nejaká zosploslá raketa. Dneska som bol v továrni opustenej, a bolo to tam extrém, boli tam zombíci, ale aj tak som zobral toto, takže... Čo, dvere sa dajú otvoriť, pomoc. To je nejaký inter... Zobral som túto vec, som zobral z továrne. To je raketa. To je raketa? Počkaj, to je nejaký gigant... To je nejaká gigantická... Kymáca sa. To je nejaká pokazená raketa. Tak ideme do vesmíru. Aha. Sadni si a ja... No nemôžem. Tak. A ideme zapínať. Ty si kde? To čo sa stalo? On sa nám rozpadá raketa. A my teraz niekde vysoko budeme padať. Ty padáš? Ja padám! Počkaj, čo to je? Ja som nejaký prevrátený. Pomoc. Čo je? Čo to je za zvuk? To je tam! Čo? Pomoc! Čo? Pomoc! To čo sa... Ona ma tu nerobila mi to nič, len som spadol. Abo... A tá stolička sa dáva dole. To čo sa deje? Čo? Kde sme? Počkaj, niekto sa na nás kúka, niekto nás pozeruje. To. Poď za mnou. Kde... Tam? Ne, tam nie. Druhou stranu. Tam som. Toto je čo? Daj, ja som si zobral nejaký... To je nejaká loď tam. No tak tam sa musíme dostať. Kde sú tam peniaze, som počul. Tam musíme ísť. Ale však to ako máme preplávať? Hej, čo tu robíš? To je kačer. Tak. To je kačer. Hej, dostal som niečo. Čo? Teraz som ho takto robil. Zabil som ho a dostal som oné. A dostal som mäso. To je mäso? Áno. Není to wafla. Určite. Oho. Také pekné mäso. To si uvaril? Ne, to som dostal z tej husy. Také pekné mäso. Ale musíme niečo urobiť o tom. Musíme takto rozsekať stromy, ale tu sú nejakí levy. Ne. Hej, ty čo tu robíš, ty strom hnusný, fejkový? Ja som ho rozkopal, dostal som drevo. Počkaj, môžeme si postaviť doma, alebo crafting, či čo? Čo to je? Ja môžem ísť na ňu, ale nechcem ma osadlať, nechce sa ísť. Tak teraz tu takto, ne, takto. Tu sú stromy, počkaj, vyťažím jeden. Rozbíjam. Už by sme mohli prestať, Už máme dosť veľa vecí. Ja ti ukážem, koľko dreva som naťažil zatiaľ. Takže, ja to mám ten item. Tuto. Áno, tuto. Áno, tuto. Tu koľko dreva. To koľko driev.
Toto nám bude stačiť na jednu jedinú vec. No ešte si tie dreva nechám zatiaľ. Rád. Tam nemôžeme... Dá sa to vôbec použiť? Áno, ale musíme ísť, musíme konať. Počkaj. Čo? Tá hnusná loď. Oni na nás dali bombu. Oni nám to hodili. Do voda je studená. Počkaj, zoberiem meso. To čo sa ti stalo? Pomoc, mne je moc zima. Aj mne. To je stolička. Počkaj, vyťazím stoličku. Kde ďalšie dreva? Zatiaľ máme takéto steky dreva. Ojoj, nabíjačku. Potrebujem to dať na nabíjačku. Ojoj. Tam... Ale ja som chcel ísť do vesmíru. A ja som chcel... Ja som chcel ísť na mesiac, na Mars. Chcel som vidieť kruha, čo ukradne mesiac. Ja som to chcel tam dať slovenskú vlajku. Áno, že sme prví Slováci, čo išli to. No, nejsme úplne prví Slováci, ale prví Slováci v Chicken Gune. Áno. Ale tá loď, tá vojenská loď, či čo to je, že nie. Nám odstrelila normálne. No, ustrelila. Musíme sa im pomstiť. Ale neviem ako, však sme na tomto ostrove a už to bude asi na čty. No. Ja zatiaľ vykraftím. Čo mám vykraftiť? To si ty vykraftil? Robím to dom. Tak toto tu dáme. Áno. Tu je taký raftík malý. Počíšte, to ja takto vyrobím. Potrebujeme... Vykraftil som dvere. Ale nie, nedávaj ich tam. To bude iba spať. Neletelo. Dobre, iba tieto malé postavy tam dať. Tak. Zatiaľ čo mám robiť s tými dverami? Môžeš sa otvoriť. Do oceánu? Ne, nechám si to drvať. Počkaj, ja neviem, koľko je hodín. Moje hodinky. Počkaj, ukáž moje hodinky. Ja mám hodinky. Prečo? Na hodinka mi hovorí, že čas error. Dúfam, že nehackli internet. Ne, oni nám hackli. A ešte to sú pokazené. Tak za chvíľku môže byť noc a my o tom nebudeme vedieť. Niečo som našiel. Ja som... Vieš čo? Čo? Mne takto vypadla ryba. Ale kámo, kúpi sa, čo som našiel. Čo? Čítaj, to je nejaký, že ona. Čaute, my sme ľudia na lodi. Keď to tu nájdete, no tak vy zomriete. Zomriete a vy neviete nám žiť. Viete. Ojoj. A každú noc vás budeme bombovať s bombami a dynamitou. Ojoj. Keď si robíte dom, no tak vás bombardujeme hneď. No. Keď si urobíte rád a budete chcieť escapenúť, tak vám ho dostrelíme. Na to robíte hneď dynamit a bomba. Počkaj, čo tu fičí? No, oni nás bombí! Toto bude ťažšie, než som myslel. No. Takže musím to takto zase preletať. No. Ja som vykraftil niečo z hliny. Niečo z hliny som vykraftil. To čo si urobil? Počkaj, toto hlinu odhodím niekam. Dom si vykraftil? Okay. No už je za chvíľku večer. To znamená, že
Že oni nás budú bombardovať. Čo máme? Čo, mami? Papa, nechceš? Čo? Ešte ďakujem. A kedy? Za chvíľu. Dávaj dvere. Loď oplula o miesto ďalej, aby mala výhľad na náš dom. No tak to je zlé. Čakaj. Truhlicu. Tu sú aj dobré dvere. Tak, už som našiel nejakú truhlicu, idem to dať do vnútra. Písa. Počkaj. Není tam nejaký poklad? Kde to dám? Takto. Tak dúfam, že to budú nejaké... A čo tu je? Neviem. Počkaj. Počkaj, zase nás bombardujú. Bombardujem. Za niekoľko rokov tento ostrov ani nebude existovať. Bude úplne čierny. A všetky domy, čo boli postavené, sú už zničené. Za chvíľu, keď nájdeme nový dom, tak za 5 dní ho zničíme. Tak za 5 dní bude zničené. Počkaj, vyskúšam trošku zväčšiť ten ostrov, lebo som si schoval toto. Zatiaľ tu máme tú rybu. Zatiaľ donesem všetky jedla, čo máme. Tak to... Dobre, ja zatiaľ tu dám tie papiere naspäť, lebo hovoria, že za 5 dní bude náš dom zničený. Ojoj. Čo tu stýči? Čo to je? Oni to sem hodili. Rán. Musíme. Ja trošku rozširujem ten ostrov tou hlinou. Trošku síce menšiu hlinu máme teraz, ale trošku aspoň väčší ostrov máme. Počkaj, takto vykúpem hlinu, tak. A teraz je čas. Počkaj, ďalší papierik. Tam papierik som našiel. Papierik. Wow. Že tam hovorí, že čaute. My sme na tomto ostrove. Toto je posledný krát. Nemáme jedlo a je nám zima. Ojoj. Kúrenie. Predtým, keď ešte tu nebola tá loď, ten ostrov bol oveľa väčší. Obrovitánský. Bol to hlavný ostrov, Chicken ostrov. Ojoj. Úplne, že bol obrovitánsky. Počkaj, počul som nejakú vlnu. Raft priplul zase k nám. A keď uvidíte raft, tak hneď vám ho máme. Hneď vám ho dajú preč. Počkaj, oni hovoria, niečo hovoria. Že ono. Že tento oný ostrov, na čom sme teraz, no tak predtým bol úplne, že obrovitánsky. Potom keď tá loď zničila polku ostrova, no tak 70% ostrova už išiel preč a je teraz vo vode. Preto je taký malý ten ostrov. Keď zase vyrastie, no tak neživo na ostrove. Priplulo k nám niečo. Počujem niečo od nich. Ja si zobral hlasný telefón, že oni niečo tam hovorili, že prečo k ním priplávajú ostrovy. Keď nám dajú bombu. Ja neviem. To čo bolo? To odbuchlo to tu zas. A zoberte si napríklad papier. Ani tam nedoletel. Ale hlavná vec, že tu je raft zas. Počkaj, toto nevypadá ako normálna. Toto nevypadá ako normálna bomba. Kde to? Toto je? Toto je? Á! Toto je extra bomba. Ojoj. Už tu rastú. Oni tu rastú stromy, no. Počkaj, niečo som počul. Hej. No
Zase nejaké vody, ale to už nič není. Skoro takisto vyzeráš ako tie stromy. Skoro takisto. Poď sem. Myslím, že tu aj myslím, že sme našli toho človeka, ktorý to napísal. Ho musíme zachrániť. Počkaj, dám mu prvú pomoc. To vy ste napísali ten dopis? Áno, ja som A teraz sa zväčšuje ten ostrov. predtým žila na tom ostrove. A ja som našla. Takže, ale teda ten ostrov sa teraz zväčšuje. To je preto, lebo rastie. Čím viac je zabombovaný, tým viac rastie. Keď nás bombujú, viac bude rásť. Ó. To je super. Boli tu ešte nejakí vaši priatelia? Áno, boli. Všetci zomreli v prvom dni. Boli tu 6 moji kamaráti. Traja zomreli v prvom dni. A v treťom dni zomrel jeden, takže sme tu boli iba traja. V piatom dni, čo bol náš posledný, zomrel môj kamarát. Preto na jeho zamrzol v vode a ona. A ja preto, lebo a ja som z toho hovoril preto, lebo ona. Ó. Preto, lebo ma dal bombu. Ó. Sme mali byť bratia. Predstav na tento stôl, lebo sme išli do vesmíru a oni našu raketu hackali a oni zastrelili nás. To my sme išli s jednou raketou. Áno, takto ľudia zomierajú tu. Lebo toto je ten nosný chicken gun a ten týpek, čo sa volá, bloody player, všetko toto ovláda. Zomierajú. Pozri, trošku takto išla preč voda. Trošku išla preč voda. On to ide hore. Počkaj, to som zase počul. Ako? My sme tu čas zaplavili. Celú sme zaplavili, si v strojom. Teraz je koľko percent vášho ostrova? Skenujem to. Už 60% ostrova. Nie, 50% ostrova. Vtedy bolo 30. Asi viete prečo? Asi viem prečo, lebo na tejto strane ešte aj tuto zaplavili, aj na tejto strane. Aha. Takže a ešte predo, ešte vzadu, takže náš to není na kraji. Musíme upgradeovať dom. A ty si mal nejaký dom? Tam je náš dom. Ale či tento typek má nejaký dom? Mal som. A kde bol? Není toto náhodou tvoj dom? Lebo tu niečo vyšlo z toho piesku. Tuto som mal. A potom zbombardovali celé toto. A môj kamarát zomrel kvôli tomu. Ja som išiel takto a BUM! Teraz je to na vode. Môj dom! Ja som ho mal na tejto časti ostrova, v tomto oceáne, a potom to zbombardoval tú časť, takže Počkaj, vlna. môj kamarát zamrzol a umrel. Vlna tu išla, takže máš dom asi. Asi sa trošku mokrý, ale to vysuchne. A potom ma zbombovali. Potom to nemuselo tak. Zase bude noc. Už rastie normálne to tu. A ešte k tomu je tráva. Áno, táto časť, táto predná časť bola furt tráva. A tie ostatné časti nemali trávu. Pamätám si, že keď ďaleko od môjho domu, nie ani ďaleko,
dom na tej strane. Ale na tejto hovorím. Na akej? Na tejto, kde som ja. Ale na tej strane bol snežný pán. Ja som bol úplne prvý človek, prvýkrát som Toto bola dedina? Tento ostrov bola dedina? Áno, najprv to bola dedina a hlavne tu bol olej, takže bolo vyťažili olej. Takže bolo, potom ten Bloody Player, ten hnusný Bloody Player, to zabil zase som išiel do vesmíru, teraz som prosil Boha, že ho nespadnil a aj tak som spadol. Tentokrát som bol s mojim kamarátom. Teraz toto som skoro neprežil. A ty si niečo som videl! Čo? Není to náhodou tvoj kamarát? Poď sem, není to náhodou tvoj kamarát? Počkaj, ukáž. Dobre. On mal takýto dom. Bolí ma všetko. Keď sa čo urobili. Takže ty si takto bol, že takto sa to odpojilo. Takto tu sa to odpojilo a ty si takto išiel preč. Áno, len kúpte sa, čo mi tá voda urobila. Bolo veľa vecí v vode a... Toto bol môj dom, bolo to iba sklad najprv, ale toto sa z toho bol dom. Potom tam bolo. Zase sa to spojilo a som nikdy nevidel na to. Čau, kamarát! Čau! No sme 4, za chvíľu budeme aj 6. Ale ostatní kamaráti viem, že už zomreli. Ale hovoril si, že jeden zamrzol. Tento sa asi odpojil. Ty sa odpojil. Že takto nejak odbuchol tú trávu a takto tráva sa zničila a on takto sa odpojil od toho. Nie, to som bol ja. Ten, kto zamrzol? Áno, ja som bol ten, to zamrzol, len preto mám takéto červené veci a veľa krvi, preto lebo ona. Lebo bolo veľa vecí a hlavne to opuchol môj starý dom, môj sklad, kde bolo fakt veľa vecí a napríklad drevo veľa a povezalo ma to. Mám skôr taký stedám. Playground. Počkaj, nebol tu náhodou snežný bajom? Áno, toto bol. A ešte ty si hovoril, že tam bol niekde vzadu. Áno, aj tam bol. No, Dve časti, boli dve stredné bajmy, ale tento bol taký lepší, preto lebo to nebolo moc veľa ľadovej vody. A preto sa to roztopilo. a koľko tu bolo? Vlastne zase sa to pýtam, ale koľko tu bolo obyvateľov? 17? Akože, však my sme tu boli 6 kamarátov na začiatku, každý deň minus jeden. My sme všetci mali... Počkaj, niečo vidím, nejakých týpkov. Asi majú ďalekohľad. Ukáž, nevidím nikoho. A teraz zalezol. Počkaj. Teraz zalezol, možno nás idú zase. Ne, no tak to je. Alebo myslia, že sa zväčšuje ten ostrov, alebo sa pripravujú jedine. No už zase Oni odbuchujú to! Oni to odbuchujú. Oni to... Ne. Ešte, že tak. Bolelo ma to. A prečo tu rastie všade kameň? Ja spamätám, že skoro každý kameň bol vyťažený, okrem na tej strane.
Pravda. Môj kamarát postavil. Postavil toto. No áno, toto postavil a môj... Počka, to je tieň? To není tieň. To je tiež. Počkaj, niečo sa Čo vynoruje. to je? Niečo sa vynoruje. Môj kamarátov dom! Myslíš, že bude vo vnútri? Jo. Tu sú dve kamaráty. Jeden je uväznený. Jeden je uväznený kamarát. Jeden uväznený kamarát je tu a tento neviem kto. My sme teraz ešte dve kamaráty. A prečo si taký hnedý? Tieto bomby nebudú reálne, tieto bomby sú iba 2D obrázky, ako to predstavujem. Ale oni na nás dali takúto bombu a proste nám dali oheň a proste teraz sme úplne že uprávali. Aha. Počkaj, výraz to, ten obchod bol v zimnom biome? Áno, bol v zimnom biome. Počkaj, ten ostrov nejak blázni. Wow, obchod v zimnom biome. Obchod v zimnom biome. A kde sú dvere? Vy ste tu tedy nemali dvere? Odbuchlo to dynamity to odbuchli. Viete, ako by... Ne. Takto. Tak už chápem potom. Úplne dvere. Aha. No, keby vám tu ešte aspoň jeden regál zostal. Čoho? Takže toto naozaj bol obchod? Áno, bol A vy ste v tomto bývali? A my sme tu nebývali. Môžeme byť už neviem kde ani, ale nie moc ďaleko od... No, niečo tu je. Možno je pod vodou. Počkaj. Jeden váš regál tu zostal. Ako prežijeme? Ja neviem. Musíme nejak prežiť. Počkaj, tu sú iné kamene. Vidíš to? To sú iné kamene. Zatiaľ, aký je tento ostrov, tu nestojíš? Zatiaľ dobrý. Na to, že toto bol obchod. Chcete opraviť? Bolo by to dobre. Toto je ešte koľko percent tohoto ostrovu? Toto! Skenujem. Predtým naposledy to bolo 50%. Teraz je to 80%. Teraz je to 70%. 70%. Takže 20% tohto ostrova sme za túto dobu od 50% získali. Chcete celý ostrov naspäť dať. Tu rastie zase niečo. Áno. Ešte dokedy budete na to? Ja neviem, kde som sa dostal. Hej, poznáte tohto kamaráta? Ja ho nepoznám, to nebol z tých 6. Som vám aj hovoril, že tí ostatní 6 zomreli. A to už vieme konfirmovať. Ja som tu spadol, oni mi hovorili, že dostanem free Robuxy a free V-Bucks. A oni ma teraz hodili na tento ostrov, taktože... A ty raz vybral si voľbu upraviť domy a obchod? Áno, ja som teraz upravovateľ. Teraz som išiel upraviť túto stenu, lebo že prečo je tu taká zničená? No tak to musím opraviť.
Tak to budem opravovať. Nový kamarát. Teraz sme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sme tu. Ešte viacej, než sme boli predtým, ale keby tí ostatní 6 kamaráti nezomreli, aby sme všetci prežili, aby sme ešte v pôvode boli na žive, no tak oné. No tak by sme mali asi tak 13. Ale škoda, že neprežili. Boli to tí najlepší kamaráti. Pravda. Nerastie to nejako takto. Nerastie to nejako tak. Myslíš si, že to nejako rastie rýchlejšie? No, nejak rýchlejšie to tu rastie. Počkaj, niečo sa vynoruje z vody. Niečo sa vynoruje? Toto pri snežnom bajome. Vy ste mali taký malý snežný bajom, či aj toto pokračovalo. Tuto to už nepokračovalo. Toto sme mali tak, to bol iba taký malý. Rýchlo idem k tebe, čo rýchlo rastie, počkaj, čo? Kde si? Čak, tuto kúkni sa na to, toto to nebolo. Takže takto to bolo rozdelené. Niekto tu kričal. Čakaj, ja som ti hovoril, že nikto už není nažive. Nikto? Není to niekto z tejto lodi? Z tej lodi? Čo Tak by som vás našiel. Ja som z tej lodi a teraz vám tu dám dynamit. Ty? Áno, ja som... Nehovoril si tam náhodou niečo? Áno, Ja som počul, že si tam hovoril, že ty chceš nám postaviť tento svet, ale potom, že oni hovorili, že keď nedáš tam dynamitium, tak ťa zabijú. mňa to je zaujímavé, ja ich tu dám. Tomu bolelo. Už tu nedávajte dynamity. Tak ma zabite. Tak. Hej, kto bol ten týpek? To bol tej lode? To bol niektorý z tej lode. Chcel nám pomôcť, ale oni hovorili, že ho zabijú, že keď nám pomôže. Dobre, a už žiadni ostatní kamaráti nie sú nažive. A počkaj, ale všimol si, že v tom trávovom bajome sú iné stromy než v tom hnedom. V tom hnedom sú všetky stromy a tuto sú iba tento jeden typ zelený. Minecraftový zelený. Preto asi, lebo tá pôda rastie tak rýchlo. Počkaj, ja som našiel niečo. Čo? Ja som našiel nejakú vec. Akú? Nejaký denník. Nejaký denník na tomto ostrove. Proste, že denník niekoho, kto bol na tomto ostrove. Čaute, ja som kamarát číslo 5. Tak, alebo... Keď toto čítať, toto je môj... Keď toto čítate, tak som umrel. Zomrel som a... Takže. Deň 1. Začali sme veľa vecí, to ešte nebolo. Deň 2 sme oddychovali, deň 3 sme oddychovali, ale za týchto prvých dní veľa už za prvý deň už jeden kamarát zomrel. Štvrtý deň zomreli dvaja kamaráti.
Ide za nami, ide za nami, ide za nami, ide za nami. Niečo som si všimol. Zas to. Tak toto už bude asi 100% ostrova, dobre? Dobre, môžeme ho stopnúť. No, máme tu nejaký dom. Dobre, a idem teraz skenovať posledný krát. 100%. Môžeme postaviť nejakú loď. Môžeme, my tu máme raft. Taký. Ale nie raft, ale mám taký raft, čo môžem vykraftiť, čo je super dobrý. To je autoraft. Vypadá to tak, ale super. My zatiaľ zachránime tento ostrov a zase tu budú ľudia. Sice ne vaši kamaráti, ale nejakí ľudia. Ideme rýchlo. Vidíš tie biele ostrovy? Aké biele? Také biele červené. A ja. Ne, bum! A. To čo robí to auto? Kde si? Ne. Tak, chytili sme vás. To sú oni. Ale by ste mali nejakého bieleho kamoša. Ja viem cez to ísť, kúkni sa. Ty vieš cez to ísť? Tak čo sa deje? Ja nič neviem spavnúť. Tak sa musím asi rejoinu, tak zastav video. Ľudia, zachránili sme túto loď pred všetkými. Tak ja sa s vami učím. Čus.